No, ja vás zdravím u nového diela z hry Spin Tires. To je môj prvý let's play na túto hru, tak dúfam, že sa bude sa dať pozerať. No, ja dám spustiť hru. Vidíte, akože sa nahráva. Natáčam to ja sám, takže prepáčte, bo není toto vidno, ale vám ukážem a ja si vyberám tak, ako je. Len nedá, bo ja si dám si odinštalujem a dám si tú točnicu a že by ste videli, že viem, tak si dám kde je ten garážový ťahač? Tu je garážový ťahač. A tak to budem musel si pekne nasúvať, vypnem brzdu. No, takže tak si dám. A keď teraz nepôjde, tak si dám niečo iné. Zle som dal. Inštalované. Pripojené garáže kart. A ja si dám tu garážový ťahač a môžeme ísť. Zapnem si Ečko a Ičko. Normálne je to Ečko a Kvečko nastavené, len ja som si to prestavil. A ideme hrať. Nevadí, že mám tam výfuk, aspoň bude väčšia sranda vpredu. No a chcel by som vás oboznámiť s touto hru. Je to simulátor offroadovej jazdy. Teraz keď viete, ako mi poradiť s tým, že mám tu palivo stále na začiatku 200 litrov, neviem prečo, no ale napíšte do komentárov, ak viete, a ja skúsim urobiť to, čo poviete. Budem robiť série aj z internetových hier, aj z toho tu, no, už máme tu prvý problém. Trošku si cúvnem. A idem hneď dopredu, no. Postupom času budem točiť aj s kamerou, zatiaľ ju nemám dostupné, ale keby ste mi s tým pomohli, tak určite aj s kamerou budem točiť. Som taký nový, no, aj v tejto hre, aj celkovo youtuber. Dúfam, že sa mi bude dariť. Ak sa vám toto video bude páčiť, tak môžete dať like. Dúfam, že nebudú žiadne dislajky, no ale nepoznám každého, takže no, viete ako to, no. Budem sa snažiť ísť teraz až dole a odhaľovať mapu až sa mi nechce, čiže nebude to o odhaľovaní zatiaľ. V ďalšom diele sa rovno už pokúsime. Dneska skúsim prevoziť také krátke klady. Uvidím, keď sa mi bude dariť, tak to urobím. A teraz momentálne mapu vám zatiaľ ukazovať nebudem, lebo ja ju viem zatiaľ na spamäť, netreba ju. Ale viete, no. Toto video bude mať asi tak maximálne 15 minút. Teraz garáž ideme odomknúť. Jak budem mať odomknutý garáž, hneď uvidíme sa pri ďalšom diele. Budem natáčať, dúfam, že častejšie, ale nie je to isté. Vidíte tú grafiku poriadnu, ako sa tu nakláňa. Mám ju na maximum, len kvalita videa nebude na maximum, pretože to točím s mobilom, ale inak by som to rád urobil. No a tak vám to radšej priblížim.
A radšej pozriem na mapu, lebo som asi to... Áno, prešiel som to, takže budem musel ísť teraz tu. Lebo som to urobil blbo. Nevadí. Aj stade sa dá prejsť, takže nevadí. A je to o tom, že vy jazdíte s takým, akože na začiatku ja som dostal taký typ C-čko, neviem ako sa presne volá. A musíte s ním podhaľovať mapu. Sú tu samozrejme veľa vozidiel a pravidelne dosť často vychádzajú aktualizácie za poslednú dobu, takže budete sa mať na čo tešiť. Tí, čo to hrajú, môžu si ma pridať na Steame, som Samuel. A pridám aj fotku, aby ste ma spoznali. Tu Samuel. No a ja budem sa teraz snažiť sústrediť, aby som to vôbec išiel, bo ešte s týmto, to je dosť odvaha s týmto ísť dole, lebo ja som ešte, nie som taký skúsený šofér, ako po niektorí, ktorí to hrajú. Ja hrajem tú hru asi po druhýkrát, po prvýkrát som ju hral asi 15 minút a teraz to skúsim natáčať. Uvidím, keď sa mi bude dariť v tom, tak budem natáčať aj naďalej. No a budú aj iné mapy, toto je mapa kopec, kto by nevedel. A som si dal zatiaľ iba na ľahkú obťažnosť, lebo na ťažkej by som to asi nevládol. Ale, no, ako sa poznám, no tak... No teraz som trochu tak nabúral. Premiestním vám kameru, lebo sa blbo zrobila. Pomaly skúsim nejako to. Mám na automatickej prevodovke, vám možno aj ukážem, ako sa riadi pomocou no, tak aby ručne ste riadili. Ale zatiaľ to nie je možné, lebo mám mobil pri sebe, tak keď to nebudem natáčať s mobilom, ale s kamerou, alebo už rovno mi poradte, ako natáčať bez toho, že by som musel mať mobil. A ja začnem natáčať pomocou toho. Zatiaľ nemôžem si dovoliť nič také dosť drahé. Zatiaľ zarábam ešte len som študent. Končím strednú školu. No, vidíte to sami. To je moje buď prvé alebo druhé video, ktoré odovzdám prvé, neviem. A druhé by som chcel zrobiť z GTA Vice City. A tam to asi vyjde skôr, ale toto je prvé, čo natáčam. Tamto len som to neskôršie zverejnil. Toto tu. No a kvalitu sa pokúsim zlepšiť, uvidím, keď sa to bude dať. No a dneska plánujem vám, vravím, iba dojsť ku garáži a odomknutie vozidla pri nej. A tak pôjdeme sa pozrieť na typ Ačko na budúce v druhom dieli. Proste budeme odhaľovať mapu a také veci. Dúfam, že sa mi bude v tejto sérii dariť a chcem všetkým novým youtuberom, aby popriať veľa šťastia, aby sa im darilo. Ja to len skúšam a mi veľmi nepomôžete a skončím s tým, no ale chcel som to aspoň skúsiť. No ale zatiaľ nebudú vôbec, ako grafiku mám na tom maximum, ale tu na mobile, no, také, no, budeme na budúce, tam hneď vedľa je tornádo také a vám ho ukážem na budúcom dieli, ako sa k nemu dostať a tak ďalej, no. Tak ideme hore.
Dúfam, že to vyjdem, lebo tam som mal problém. Ale zatiaľ ťaha. Uvidíme ďalej. Či budeme museli použiť nabíjak. Mám taký pocit, že asi áno. Zatiaľ nám to ide. No a už sme skoro tam, tak chcem zrobiť tak, že by to malo približne 11 minút. A neviem, koľko to presne nahrávam, myslím, že tak 10,5 minúty. No. Som nový youtuber, tak mi poradte, ako vy natáčate, keď viete, ako natáčať, s čím natáčať, tak všetko napíšte do komentárov, ja si to prečítam určite. Ako som pozeral, možno už mi, aj keď som nemal ešte žiadne video, už mi pribudol jeden odoberateľ, tak som rád. No tu už máme garáž, vám ukážem za chvíľu, ako sa odomýka. Ja som chcel povedať, že tu sú aj rôzne achievementy, ale tu ten usadlík na kopci ja už mám odhalený, takže keď vidíte, tu je garáž. Ja pôjdem tu teraz ku nej a ju odomknem. Mi dá 4 garážové body a ja vám proste vyložím ten náklad a mám odomknutú garáž. No tak akurát teraz už odomkneme v budúcom dieli toto ostatné vozidla, čo sú tam. Plánujem to hrať aj s joystickom, aj volant. Mi poradte, aký volant to je najlepší, tak ja si ho kúpim. Ale joystick už mám kúpený. Už možno v druhom alebo v treťom diele už ho budem používať. Tam už je Tornado, tak tiež sa pozrieme na ňo na budúce. Neviem, či ste ho videli, nevadí. Takže teraz odomknem garáž a pre tento diel by to bolo asi všetko. Takže tu dojdem hneď a dúfam, že mi pomôžete. Tak pro parkourista nie som, takže nezaparkujem tak presne ani vôbec. Zastavím takto a tu vám napíše súvisiace garážové body. Máte 4 a dáte vyložiť a odhalila sa vám nová garáž. Potom by ste mali dostať achievement, keď ste noví. A už som raz tú hru hral a akurát túto mapu, takže už ju trošku poznám. No a uvidíme sa v ďalšom diele. Čaute. Čaute.